Maturitný test z matematiky z roku 2019, úloha číslo 22. Koľko existuje všetkých permutácií vytvorených zo všetkých písmen slova matematika, ak písmeno T bude aj na začiatku, aj na konci permutácie? Takže poďme na to. Máme tu nejaké možnosti, ako to vyriešiť. Máme slovo matematika. A chceme ho usporiadať tak, aby sme mali na začiatku a na konci tej permutácie T. Skutočne, keď si očísluješ tieto písmenká, tak ich je 10. Takže máme tu nejakých 10 políčok. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kde na začiatku a na konci budú T. To znamená, T sme už vyškrtli. Ostane nám 8 miest, na ktoré môžeme ukladať. Takže 8 písmen môže byť povedzme tu. Jedno sme minuli. 7 písmen už môže byť len na druhom mieste. Ďalšie sme minuli, čiže ostáva 6. Minuli sme ďalšie, ostáva 5. Ostávajú 4, ostávajú 3, ostávajú 2, ostáva 1. Čiže teoreticky je to 8 faktoriál možností. Ale finta je v tom, že napríklad tu môže byť M-ko a tu môže byť M-ko. M-ko môže byť samozrejme aj v inej dvojici a tak ďalej. Lebo pozri sa tu. M-ko, M-ko sú dve. Ďalšia zapeklitá situácia je, že tu máme jedno Ačko, druhé Ačko, tretie Ačko. Čiže môže byť Ačko napríklad tu, tu a tu. Čiže máme ako keby 3 faktoriál možností, ako tie Ačka prehádzať práve na týchto možných miestach. Čiže ak máme napríklad toto Ačko, tuto, toto, tuto, toto, tu, tak ďalšia z možností je, že tieto dve Ačka vymeníme, ale vo výsledku sa nič nemení. Čiže to sú tie možnosti, ktorým musíme celú permutáciu podeliť. Aj tie MK, pre tie MK to platí rovnako. Inak povedané, tých možností je všetkých písmen máme 8, z nich permutácia je 8 faktoriál, ale musíme ich rozdeliť na tie možnosti, ktoré len preusporiadajú Ačka alebo MK medzi sebou, ale vo výsledku nič nezmenia. Čiže pre MK platí, že máme dve faktoriál, alebo dva faktoriál možností. Čiže máme túto možnosť a druhá možnosť je táto. Na tomto usporiadaní. Ale pre 3 Ačka máme až 6 možností. Keď prehodíme tieto, prehodíme tieto, prehodíme tieto a tak ďalej, získame 3 faktoriál možností. No a v zásade sme skončili. Výsledok v maturitnom teste je A. A práve A je možnosť, ktorú vybereš v maturitnom teste práve pri tejto otázke.